Pozor. Nech to není sekaná. Dafinka, čo sa tam dialo? No a jak teta, počujete? Ale iba na kosačky a na metly. Jaký to neprestaneš? Neprestaneš? No. Oci, koľko to ešte máš? Celú záhradu? Tak takto vyzerá pokojné sobotné popoludne na dedine. Že? Zakývaj Tomáškovi, toto pošleme Tomáškovi. Ahoj! Juhu! Dobre. Mapujeme to tu ďalej. Kto ešte je tu? Pozor. Biela pani? Nie, nie je to biela pani. Je to Zuzana. Zdravíme! Čaute. Zakývaj Tomáškovi. Tomáško. Čau. Všimni si hlavne ten barový hlas. Približím hlasivky. Barový hlas je to, čo si na Zuzane najviac vážime. Barový hlas 70-ročnej kubánskej spevačky. Presne to bolo. Ďakujeme veľmi pekne za ukážku. A ideme ďalej. Áno, tu sa stále opakuje to, čo sme už zažili. Súboj. Kosačka versus Dafina. Nevadí. Už je to pokojné. Už je dobre. Už je dobre. S Bohom.